Dobrý deň. V tejto časti si ukážeme, ako priradiť dokumenty k jednotlivým stránkam v systéme Refinery CMS. Prihláste sa do vašej stránky na vašej doméne /Refinery. Z ľavej ponuky vyberte modul stránky. My sme si vytvorili testovaciu stránku, na ktorej si ukážeme, ako priradiť k nej dokumenty. Keby sme chceli do textu priradiť nejaký odkaz na dokumenty, vyzeralo by to asi takto. Priradíme lístok na 47. týždeň. Priradíme lístok na 46. týždeň. A tak ďalej. Toto riešenie je však veľmi pomalé, preto to zmažeme. Prejdeme do tohto tabu, kde nám stačí si jednoducho vybrať dokumenty, ktoré chceme mať na danej stránke zobrazené. Klikneme náhľad a vidíme tu zoznam dokumentov. V prípade, že by sme doplnili aj iný typ, ako je obrázok, zobrazí sa nám automaticky aj Wordová ikona.